Ten je opätovne pri lopte. Blaščík. Už je v 16. Center na druhú stranu. A je z toho otvárací gól. V 13. minúte. Je otázne, či to náhodou ešte niekto zo západňarov nestečoval do bránky. Ťazím sa k nej znovu dostal. Bederka. Vystrelil a nádherný gól z kopačky hráča MFK Skalica. Tak predsa do štvrťhodinky stretnutia. Mikloško. Pekná lopta pre Marka Masla. Ten môže pohodlne skorovať. Veľá lopta. Z pravej strany môže udrieť nikým neatakovaný. Hlúposti teraz stváral Marčiš. Diriguje svojich spoluhráčov, ako by to mohli zahrať a pekne. Ale značné komplikácie pri spracovaní mal Tuhý a ten čelil viac menej takémuto hokejovému zákroku. Koristovi, tu je ale šanca na to, aby išli západňari do vedenia. Krásne sa podarilo. Chyba, ktorú môžu potrestať hráči zo západoslovenského družstva. Podarilo sa to 1-3 od 52. minúty. Poláček prišiel z druhej vlny na výpomoc. Nakoniec aj vystrelil a zdalo sa, že to skončí na brvne.